Ahojte, volám sa Tomáš Matušťák, mám 18 rokov, pochádzam z Humenného a som šprinter. Atletike sa venujem 3,5 roka. Za ten čas sa mi podarilo viackrát získať titul majstra Slovenska, som slovenským reprezentantom a podarilo sa mi prekonať 15-ročný starý dorastenecký slovenský rekord v behu na 60 metrov. Makaj, poď, poď, poď! Hlavným dôvodom, prečo robím toto video, je, že som ešte v juniorskom veku splnil limit na seniorské halové majstrovstvá Európy 2021, ktoré budú v Poľsku. Tomáš Matušťák a Rastislav Jelinek. Tomáš Matušťák s najlepším štartom, jasne na čele. Uvidíme, či bude atakovať 6,79, nakoniec 6,7 sekundy. Tak to je parádna forma pre tekára z Humenného. Do svojej prípravy na toto veľké podujatie by som chcel dať všetko a k tomu by mi veľmi pomohla vaša podpora. Chcel by som hrdo reprezentovať Slovensko a chcel by som všetkým dokázať, že aj v takom mladom veku môžem ponaháňať najlepších európskych šprinterov.